Dávam prostredný hore pre každého, kto by chcel súdiť. Snáď pochopia rád, že to význam nemá. A nehľadaj za mňa tie východy, keď chcem blúdiť. Nehaj ma ísť, a nehaj ma žiť, a nehaj ma byť, kým chcem ja. Povedz, kam ideš. Idem do knižnice právnickej fakulty a idem vrátiť 3 knihy po 25 rokoch. Nehambíš sa? Nehambím sa. Som na sebe pyšná, že ich idem vrátiť. Dobre, ideme na to. Tak ja som práve odozdala knihy po 25 rokoch pani, ktorú som si pamätala a 25 rokov je v tej knižnici a dala mi veľkú pochvalu, že nestárne, že som si ju zapamätala. Samozrejme, knihy už neboli v archíve, už boli vyradené, ani mňa nenašli v evidencii ako študenta. Aj Maťka už bola vyradená. Takže už som aj ja vyradená a sa pýtam, že či zaplatím nejakú pokutu a povedala, že by som sa nedoplatila, tým pádom je to dneska s úsmevom bez pokuty po 25. A máš dobrý pocit z toho? Veľmi dobrý, lebo poslúžia 3 knihy, nie iba jedna kniha, ale 3 knihy ďalším študentom. Dobre, takže naša misia bola splnená a ideme na dobrý obed, keďže sme ušetrili. Áno. Čaute. Čaute.